Čaute magáčci, sme tu s ďalším videom, dneska Homer, Nikos, vaša známa dvojka gigolov. A dneska tu máme veľmi špeciálne video, nachádzame sa v The Streets, kde prebehol nedávno release týchto tenisiek, sú to, pozor, sú to Chicago Mid Black Toe, ale my sme sa rozhodli, že spravíme taký menší custom a skúsime z nich spraviť normálny Chicago Midi, ako by prefarbíme tú prednú časť na bielo. A pak je prodáme. Jo, a pak je prodáme a budeme sa to tvariť, že sú to normálne Chicago. Ne, tak jo, tie Chicago majú nejakú resell hodnotu okolo 50 000 momentálne vďaka Last Dance-u, takže sa pokúsime približiť aspoň troška akoby k tým originálom, no. A neviem, tieto stoja 2,7, takže nejakých, čo to je, 100 euro, 110 a dajú sa ešte stále kúpiť, stále sú na niektorých obchodoch, takže keby ste mali záujem o nejaké fresh tenisky, tak určite nabiehaj na thestreets.eu a kúpuj si a maluj si. Alebo teda uvidíme, no možno to dopadne na piču a vlastne tie boty zničíme a zistíme, že proste sa to neoplatí úplne. Že radšej si našetrite tých 50, keď tak. No ja chci bej for example. To tam máš? Nie. Hej, čo z lidi? Najdôležitejšia je príprava. Jakoby to samotné malovanie už není až takto. A vieš, čo spravíme, jak prvé? Vybereme šnúrky z tých tenisiek. Kam ja sa cítim, jak v nejakým pořadu, jak byly taký ty šikulkové. Třeba, jo, to jak tam je ten týpek, co tomu rozumí, a říká, a teď přeložíme papír na čtverec, ano, tady přímo do těch hran. To môžeme to spravit na taký štýl? A milé děti, tento custom si můžete udělat sami doma za pomocí pouze jedné barvy. Nejdřív dokoukejte do konce, jak dopadnou ty naše a pak začněte. Pak se rozhodujte. A týpek se to teraz pretočil. Ne? To mrdám se koukat na to, jak tam vyšňurovávají boty. Co to je za content, kurva? Nech to tam celý, jak je vyndávám. No. Yes, live stream. Takže zjistil jsem, že majú mega dobrý ten nylonový jazyk. Na zdravíčko. Je to pravda. Dá sa dobre proste schovať donútra. Takže to spravíme takto, že dáme jazyk donútra a ešte to savneme vlastne tým rozťahovákom, alebo ja sa to volám. Yes, rozťahovák. Tak hovorí aj Nikosovi. No a teraz prichádza najdôležitejšia časť a to oblepenie. Popisuj, co deláš. Lepím pásku. Držu nožíkem. Lepím ďalšiu pásku. No a teraz, keď tam tú pásku mám, ale ešte akoby, ešte budem pridávať, tak akoby oražem to proste takto vždycky akoby na spodku. Ježiš. Ale nerežte moc silno, lebo si odrežete tie oné, tie nítky a rozjebete si celú botu. Takže boty máme pripravené. Nejaké kritické miesta boli podľa mňa hlavne tuná a tuná, akoby pod tým, takže na to zdávajte bacha. A proste musí to byť vždycky tak, aby proste všetka červená bola prelepená a všetka čierna nebola. Ale počkej, ešte než začneme, polož tú barvu, nemáš na sobě plášť do prdele. Ty vole, takže pláště. Zapomněl ochrana. Tak, sme ready, pomej. Na to 149 korún plus poštovné 130. Pošlu. Jo, teď to video bude stáť za to. Vyžívam čas! Ne, nerobme to na čas, lebo to sa niečo dojebe. Pičo, to som ho dobre namočil. A tak to nech už. No to bude, kolik nanášíš? To bude trvať druhú vrstvu. To dělají profesionální customery, to jsem viděl na YouTube. Yes, a to je úplně ten odstín tý bílý. Tu máme druhou vrstvu a jdeme na třetí. No, tak právě jsem zjistil od jedného kamoša, že jsme zabudli spravit jednu základnu věc a to, že vyčistí to acetónom, takže doufáme, že no, ničomu neuškodí. No. Ale prostě žijeme Rockstar Life. Přesně. Není to žádná sranda. Chybama se člověk učí a... A my bychom tím pádom mali už všetko vědět. No, akože největší výhoda je podle mě, že keď to bude praskať, alebo akoby nějak se dojebe,
tak vždycky prostě se můžeš skočit a dofarbit si to. Vlastně on doživotní záruku na ty boty. Když zloženeš aj červenou a čiernu, tak jsou to nezničitelné boty. Pomalu už se sluníme, máme asi 4 nebo 5 vrstev. 4 podle mě. 4 vrstvy za sebou, už to vypadá docela jako bílá. Máme tady připravenou jehlu, protože jsme trošku zapomněli na ty díry, takže teďka propícháme. No a za chvíli slepíme lepenku a zjistíme, jestli můžeme vyhodit boty za 3 litry, anebo máme boty za 50. Hodina pravdy. Ukaž to nejdřív nám. No jako? Kámo. Když půjdeš trošku dál, tak to vypadá dobře. Oh. No, to se odrolí. Nejde to také špatné, nejde to také špatné. Teď to bílý úplně. Mám Chicago, nemám Chicago, mám Chicago, jsou to midi, nejsou to midi, jsou to high. Každopádně nechcem v tom radši moc kráčet, lebo bojím se o zdravě tej farby, ale jinak celkovo, nevím, můžete zhodnotit, aj vy, naši komentující, podle mě to vyzerá celkom dobré. Samozřejmě červenou podrážku by to ještě chcelo, aby to boli Chicago, ale jako keď to porovnáš s tou čiernou, tak radši by som mal takéto zafarbené, než čierne. Ne, samozrejme, keď pri tom nosení je tam nejaká šanca, že sa to odlúpe, ale farbu tu máme, takže vždycky sa to bude dať ľahko opraviť. Tak napíšte nám do komentu od 1 po 10, že jak sa vám páči tento custom. 2. Au. Však sa, ale tak samozrejme, niekto si môže povedať, že proč ste dojebali tak hezky boty. A ešte nemáme teda propíchaný všechny díry. A... No, lebo to ešte musí zaschnúť, zatiaľ je to ešte to je také... A tohle sa ešte voškrábe, aby to bylo hezky. Také detailíky. Ale ináč... Jo, to už je dobrý. Ináč sa nám to celkom podarilo, no. Dal by som si takých 8 z 10 za toto. Čo ešte chceš? Co ještě chceš? Co chceš?